cestárov zase prekvapila tá zima? No tak dúfam, že nie. O doprave na Slovensku krížom krážom s Jožom Rážom. Každý štvrtok na Facebooku a YouTube Ministerstva dopravy. Je začiatok novembra, máme krásnych a slnečných 15 stupňov. Najvyšší čas rozprávať sa s ministrom dopravy Jozefom Rážom o snehu a o cestároch. Dobrý deň, ahoj. Ahoj, dobrý deň. A o zimnej údržbe. Tak, presne tak. A aj keď to tak možno nevyzerá, lebo to počasie je také zavádzajúce, cestári už majú prvý výjazd za sebou. No, presne tak. Prvé výjazdy sme tento rok zaznamenali už niekedy začiatkom októbra, kedy bolo treba zasahovať na diaľnici D1 a pri Važci. Použila sa pritom asi tona soli. Čiže štandardne, aj keď tá pohotovosť začína niekedy okolo 1. novembra a končí v marci, tak toto bolo, by som povedal, nad rámec. Vieš, ako si to predstavujem? Ako hasičov vo filmoch. Že partia statných mužov čaká v nejakej miestnosti na sirénu a keď zaznie ten signál, tak naskáču do aut a idú, teda vyrážajú na to miesto. Ako ďaleko som od pravdy? No, v podstate si blízko. S tými hasičmi. Máme 16 stredisk, na ktorých sa nachádza strieda vyše 700 zamestnancov, 100 dispečerov, 600 pracovníkov údržby. A pracuje sa v podstate na zmeny, tak aby sa non-stop pokryli všetky rýchlostné cesty a diaľnice a aby boli udržané v čo najlepšom stave. A funguje to tak, že sa sleduje počasie, vyhodnocuje sa v čase, vyhodnocuje sa dáta z meteostaníc a vtedy, keď treba zasiahnuť, tak vyšľú kolegov na cesty. No a ako tie zásahy vyzerajú a čo tí cestári vlastne robia? Je to rôzne, samozrejme, v závislosti od toho, čo sa v tom danom momente teda deje, čo to počasie spôsobuje. Vieme, že Slovensko je členité a má aj výškové rozdiely, preto tie zásahy sú rozdielne, povedzme, v Martine, na Liptove alebo pod Tatrami, kde je ťažký terén, alebo niekde na južnom Slovensku, kde sú skôr rýchle zásahy pri Poladovici. Pomáha týmto pracovníkom skoro 300 strojov, rôzne sypače, odhrňače, traktory. Tieto všetky stroje musia byť udržiavané v pohotovosti, mať za sebou skúšobné jazdy, aby bola istota, že sú stále pripravené v podstate. Spomínaš sypače, takže sa musím spýtať, že čím sa u nás tak najčastejšie posýpa? Či to je soľ alebo nejaké drobné kamienky? Závisí to od toho, kde sa posýpa alebo čo sa posýpa a vlastne sú rôzne teda zóny. Pred sezónou mala Národná diaľničná spoločnosť v skladoch až 24 000 tón rôznych posypových materiálov. Sú tam rôzne ekologické zmesy, ktoré sa používajú v ochrannom pásme vôd, povedzme tie kamienky. A potom máme dostatok iného posypového materiálu, ako napríklad sol a podobne. A na každom v podstate stredisku máme dostatočné posypové materiály, najviac asi v Martine, kde je až 3500 tón. No hovorí zo mňa hlad, dá sa tá sol jesť? Samozrejme, jesť sa nedá. Tá klasická kuchynská soľ to nie je a tá určite nie je ani určená na posýpanie, aj keď mnohí s ňou teda doma schody možno alebo niečo posypeme, tak to je určite v poriadku, ale na profesionálny posyp sa nehodí tá bežná jedlá soľ. Cestárska soľ má v sebe prímesy, ktoré zabraňujú zhrudkovávaniu a chemikálie, ktoré zabezpečia jej lepšie fungovanie aj v tých najnižších teplotách. Takže to je aj dôvod, prečo sa takáto soľ nepoužíva v tom ochrannom pásme vôd. Pán minister, ďakujem, že si našiel čas a dúfam, že teda nebudeme tento rok počuť ten vtip, ako počúvame každý rok, že cestárov zase prekvapila tá zima. No tak dúfam, že nie. Podľa toho, čo viem, tak prípravy prebiehajú už niekoľko týždňov a všetok materiál je rozdistribuovaný v skladoch. 16 000 tón je pripravených v centrálnom sklade v Bešeňovej a myslím si, že chlapi alebo aj dámy majú samozrejme všetko nacvičené. Držme si palce, aby zima bola z mnohých dôvodov milosrdná a nezabudnime teda povedať, že robíme to pre vás. Dovidenia.